Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes si povieme niečo viacej o tomto prístroji, ktorý som si kúpila k narodeninám. Ide o liftingový prístroj na tvár a ak vás teda zaujímajú nejaké podrobnosti a úplne také moje prvé dojmy, tak tu sú. Ja si to najprv takto rozbalím, lebo ono je to taká biela krabička prebalená ešte v takomto obale. Tu máme napísané niečo, ako postupovať pri masáži tváre vlastne s týmto prístrojom. Je tu tiež písané, že vlastne čo by to malo robiť. A samotný ten prístroj sa nachádza v takejto štvorcovej krabičke. Vo vnútri nájdete užívateľskú príručku v češtine, lebo teda objednávala som to z českej stránky Gloskin. Dá sa tam potom prehodiť platbu aj v eurách normálne, takže nie je to problém, viete presne koľko zaplatíte. Takže je tu tá príručka, potom je tu takéto vrecúško, v ktorom si môžete ten prístroj nosiť. Potom je tu handrička, ktorou si vlastne utierate ten prístroj. A potom už je tu samotný prístroj plus nabíjací kábel, ku ktorému potrebujete ešte teda nabíjačku, ale to už je dnes úplne bežná vec. Stačí obyčajná nabíjačka z telefónu. Takže takto vám to v rýchlosti ukážem, ako to vyzerá. Je to pomerne ľahké a väčšina tej váhy sa vlastne sústreďuje v tejto časti. Toto tu je úplne, príde mi to úplne ako keby to tam nič nebolo poriadne. Začneme asi tým teda, že ide o liftingový prístroj, ktorý funguje na princípe EMS vln. Ja si to tu pre istotu zapnem, aby som vám nepovedala nejakú hlúposť. EMS, liftingový prístroj, funguje na princípe mikroelektrických impulzov alebo jednoduchšie povedané elektrických mikrovln. To môžem potvrdiť, keď som to, lebo už som to trikrát použila a až potom vám natáčam teda toto video. A je to presne také úplne ako keby jemnulinké mravčenie, cítite? Také fakt, ako keby vás jemnulinko cítite proste ten prúd, ale naozaj jemnúčko, aspoň teda ja, ale mňa veľmi neberte do úvahy, pretože ja mám celkovo vysoký prach bolesti a málo čo mi robí až taký problém. Môj problém je skôr strach ako samotná bolesť, lebo tu málo kedy cítim v takej nejakej vysokej miere. Ale teda ide o to, že to funguje na princípe elektrických vln, takých úplne jemnulinkých. Vy si normálne pleť odlíčite, nanesiete si nejaké sérum, ale musí byť na vodnej báze. Nesmie byť krémové, olejové, proste nesmie tam byť nič olejové, pretože to by mohlo zabrániť tomu prenosu vlastne tých elektrických vln. Ja som vám doniesla rovno na ukážku aj tri, ktoré som už použila. Prvý deň som si dala toto Green Tea Calming Serum od Farmstay. To je vyslovene taký gelik, ktorý na to budem asi aj najviac používať, lebo mám ho tu dosť. Proste príjemne sa po ňom ten prístroj klže. O to ide, aby sa vám ten prístroj pekne klzal a bol ten gel, alebo teda ten prípravok na pleti musí byť vodivý. Ďalšie, ktoré som vyskúšala, teda toto sérum je také upokojujúce, čo môže byť veľmi fajn, keďže pre niekoho môže byť ten prístroj trošičku taký dráždivý, lebo on má za úlohu aj prekrviť. Takže je tam zvýšené riziko, teda že budete začervenané potom. Ďalší, ktorý som skúšala, bol tento Snail Trusika Miracle Repair Serum od Some By Me. Toto je zase len gelik, aj keď teda oveľa hutnejší. Tento som nemusela ani raz vlastne na tej pleti, neviem, či to bude vidieť, doplňať, lebo je naozaj taký. No ono je to s obsahom slimačieho slízu, takže je jednoducho taký trošku ťahavejší a naozaj na tej pleti vydrží trošičku dlhšie, kým sa úplne vstrebe. Toto som musela počas tých 5 minút, ktoré trvá ošetrenie, doplňať vlastne ešte na pleť, lebo sa mi to vsiaklo a potom už ten prístroj nefunguje tak, ako má. A ten istý problém som mala aj s touto Centelou Ampul. Toto som chcela len vyslovene vyskúšať, že aké to bude. Nie je to zlé, ako dá sa s tým pracovať, lenže toto je úplne tekuté a veľmi rýchlo sa to vstrebe do pleti. Takže som to nanášala vlastne na pleť niekoľkokrát a pokiaľ chcete naozaj používať na ošetrenie sérum alebo ampul, hej, povedzme, tak jej miniete trošičku viacej alebo rýchlejšie ju spotrebujete vďaka používaniu takéhoto prístroja.
Takže odporúčam niečo trošičku viacej takéto gelové. Inak keď už hovorím o sérach, tak spolu s týmto prístrojom som dostala zadarmo takýto vitamín C Skin Booster. Ešte som to neotvárala a neviem, či to vôbec chcem otvárať, lebo C-čko nie je úplne to, čo ja vyhľadávam. Mne som zistila, že C-čko úplne veľmi nesedí na pleti. Takže uvidím a možno ho neotvorím a dám vám ho do tej súťaže, ktorá sa už blíži, lebo už sa pomaličky dostávame k prvej 500 sledovateľov a keď budem mať 500, tak si spravíme tu na YouTube takú súťaž. Snáď sa vám bude páčiť. No ale späť k tomu prístroju, takže aby som pokračovala ďalej. Tento prístroj je teda liftingový. Ja som si ho kúpila hlavne na to, aby som si vyformovala naspäť túto časť tváre, ale vo videách častokrát na tento prístroj vidieť ešte aj, že ho baby používajú sem, vlastne ako keby na takéto vyformovanie líc, aby vyzerali proste chudšie. A potom som videla ešte aj také video, alebo teda reklamu na tento prístroj, že si to baby vlastne ťahali tuto a urobilo im to akože takýto efekt. Čo je podľa mňa už trošku pritiahnuté za vlasy. Neverím, že to urobí až takéto niečo, ale je pravda, že za tie 3 použitia, ktoré som už absolvovala, vidím trošičku rozdiel na pleti. Ani nie tak v tom, že by som si zdvihla kontúry nejako viacej, ale mám tú pleť viacej vypnutú. A to je jedna z vecí, ktoré tento prístroj presne sľubuje. A aby som zase neklamala a povedala všetko, čo tu majú napísané, spevňuje pleť a robí lifting tváre, viditeľná korekcia kontúr, vyhladí vrásky a udrží mladistvý vzhľad. To je vlastne to, čo tento prístroj sľubuje a ošetrenie samotné trvá 5 minút. Vy si to zapnete, tu vám to, môj muž sa smeje za každým večer, že či idem hrať videohru, ono to začne svietiť. Viete si prepnúť od najslabšej intenzity až po najsilnejšiu. Je tam vlastne 5 stupňov. A ak to počujete, ono to každých 5 sekúnd takto vydá takýto zvuk. A keď sa to vypne, tak urobí takýto zvuk. Ja to tu nenechám teraz 5 minút bežať. Ide o to, že vy si vlastne vyčistíte tvár, dáte si teda to sérum a idete si pekne po pleti a ono to urobí tyrut. Vy prejdete na druhú stranu, tyrut, a zase urobíte niečo iné, tyrut. A takto vlastne každý ten ťah máte na 5 sekúnd a potom vám prístroj povie, že sa máte presunúť ďalej. Takisto sa masíruje krk, takisto môžete masírovať čelo, proste kdekoľvek vás napadne na tvári, ale v tom popise bolo napísané, že sa neodporúča ísť veľmi blízko k štítnej žľaze, takže až tuto dole, tu by som nešla, vyslovene idem len ja tuto na tieto boky, takto a tuto v strede, tuto moju akože trošičku dvojitú bradu. Okrem toho, čo majú oni napísané na stránke, je tu ešte na obale napísané, že pomáha lepšie absorbovať skincare do pleti, čo dáva celkom zmysel, keďže si 5 minút masírujete tú tvár a vpravujete vlastne tie účinné látky do pleti. Redukuje teda linky a vrásky, redukuje opuchy a taktiež zlepšuje cirkuláciu krvi v pleti. Toto sú všetko veci, ktoré vôbec nie je zlé robiť. Áno, nemusí to robiť človek takýmto prístrojom, ale dá sa to robiť aj ručne. Normálne, že si tú pleť proste masírujete. Aj vtedy vpravujete lepšie tie účinné látky zo sera, zo všetkého do pleti. Ale ja som si povedala, že prečo nie. Budem mať za chvíľu narodeniny, tak to vyskúšam. Samotný prístroj stojí, myslím, 105 eur. Teraz vám nepoviem presne. Okolo 105 eur stál prístroj. A plus ešte poštovné, nejakých 108 eur som zaplatila, aj keď myslím, že teraz majú nejakú akciu a majú tam 11% zľavu, ktorá tam naskočila samozrejme 2 dni potom, ako som si to ja objednala. Takže ak vás toto zaujalo, alebo už to máte dlhšie v merku a nevedeli ste o tej zľave, tak je tam, dá sa uplatniť. Myslím, že je to Glowskin 11, by to malo byť. Ak náhodou nie, tak vám sem napíšem ten správny kód, ak ešte platí. A uvidíme, čo to urobí po dlhodobejšom používaní.
Ja som si urobila fotku samozrejme predtým, ako som toto začala používať a urobím si fotku povedzme po mesiaci, potom po dvoch, potom po troch. A ak vás bude zaujímať ten výsledok, tak potom natočím ďalšie video, kde si už ukážeme aj tie fotky, že či sa naozaj tam niečo udialo, či to stojí za tie peniaze alebo nie. To bolo odo mňa asi na dnes všetko. Dajte mi teda vedieť dole do komentárov, či áno, či nie, ďalšie video. A ja vám želám ešte pekný deň a snáď sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!